Dnes vám chcem ukázať tento malý záhon pri dome. Postupne si ho vyskladám z rôznych kvetov. Keďže je záhon úzky a pri stene, rozdelila som si ho úplne jednoducho. Vyššie kvety pôjdu bližšie k domu, aby netienili, a nižšie dám tu dopredu v trávniku, kde budú mať viac svetla a pekne vyniknú. Dozadu plánujem dať astry a cínie, to sú vyššie kvety, a neskôr aj nocovku, Mirabilis jalapa, ktorá kvitne večer a krásne vonia. Do stredu pôjde nechtík lekársky, ktorý je nielen pekný, ale aj veľmi užitočný pre pôdu a pomáha aj škodcom. A dnes začínam tým, že priamo do záhona vysejem kapucínku a nechtík. Kapucínku dám po kraji, pretože sa bude rozrastať a pekne prepadávať cez okraj záhona. Postupne, ako mi porastú priesady v skleníku, budem ich sem presádzať a záhon sa bude postupne zaplňať. Mám rada takéto postupné tvorenie. Nie je všetko hneď naraz, ale postupne krok za krokom, podľa toho, ako rastú rastliny. A o pár týždňov už verím, že toto bude krásne kvitnúť. Takže zatiaľ iba vysejem nechtík a po krajoch kapucínku. Potom to doplním o aksametnice, astry, cínie a nocov. Takže pozrite sa na tie semená, sú také. Takže si ich rozložím po kraji. No, dobre. Takže tento roh a okraj takto do takého trojuholníka bude patriť kapucínke. Záhon si skladám postupne tak ako život. Krok za krokom. S dôverou, že všetko má svoj čas. Ahojte priatelia, na budúce.